but they weren't willing to tell the truth. Už o pár dní sa na televíznych obrazovkách začne odvíjať veľkolepý príbeh z dávnych čias, legenda o láske a nenávisti, o odvahe a zrade, o ľuďoch a ich bohoch. Isto tušíte, že hovorím o seriáli Slovania. Dnes sme si preto pozvali do štúdia dámu, ktorá stála na jeho počiatku. Je to Veronika Kolejárová. Dobrý deň, vitajte na štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Spoluautorka scenára, dobre hovorím, lebo ten scenár nie je čisto len vaše dielo, ale ste sa na ňom podielali viacerí. Bol to taká kolektívna práca. Áno. V tomto prípade vlastne sme boli tí hlavní autori traja. Ja spolu s môjim manželom Jozefom sme boli pri vzniku toho prvotného námetu. Potom sme si pribrali k sebe Jana Luterána, to je náš kolega z viacerých predošlých projektov. A takisto nám pri tom veľmi príjemným spôsobom pomáhala aj Kristýna Lévaj, ktorá nám robila vlastne aj takú dramaturgiu, aj spoluautorstvo. A všetko ste fanúšikovia histórie, že ste sa pustili do takéhoto diela? Tak dá sa povedať, že nás zaujímali takéto látky dobové, aj preto, že vlastne mať možnosť pracovať nejaké nepreskúmanejšie obdobie obsahuje už potenciál pre nejaké tajomno. Takže my ako autori sme predtým samozrejme si napozerali rôzne historické príbuzné nejaké zdroje, ale museli sme konzultovať. Určite sme z vlastných vedomostí nemohli sme si s nimi vystačiť. Bola aj nejaká vyloženie inšpirácie, že pamätáte si ten moment, kedy to prišlo, že toto by sme mohli urobiť, niečo takéto? Áno, bolo to vlastne na popud toho, že Slovenská televízia štátna vysiela často také tie retro inscenácie z Veľkomoravskej ríše. A v momente, keď sme jedného dňa zbadali, že vlastne sú tam takíto slovenskí herci v tých kožušinách a v tom dobovom vlastne, dobovo kostýmovaní a pozerali sme zároveň také seriály, ktoré boli z iných historických období zahraničné, tak sme si povedali, že prečo vlastne nie. Ale zatiaľ to bolo len ako fáza nápadu. Nedalo sa ešte vedieť, či to prejde, ale vjojke to vlastne prešlo. No, takže... no, už počuli ten príbeh, že akým spôsobom to vlastne prešlo. Na základe čoho ste vlastne vytvárali ten príbeh? Lebo to sa odohráva v 7. storočí, ak si dobre pamätám, v Karpatskej kotline. A z toho obdobia u nás neexistujú v podstate žiadne dobové dokumenty, nič, o čo by sa dalo oprieť. Ako ste na to išli? Ako to vznikalo? Tak čo sa týka písomných zachovaných prameňov, máme doslova jednu vetu. Vlastne v jednej kronike je jedna zmienka. Ostatné strany ako keby sú prázdne a vlastne dá sa spoliehať len na tú hmotnú kultúru, archeologické nálezy. Takže sme sa vlastne poradili, kto zo slovenských, poprípade aj medzinárodných, vlastne ako to aj nakoniec bolo z Ukrajiny, archeologov by dokázal nám podať k tomu nejaké zaujímavé informácie. Ale vlastne keďže sme scenáristi, autori, tak tam si vždy aj toho konzultanta treba tak nastaviť, že aby nebol tak prísny ako na nejakých iných vedeckých kolegov. Čiže, presne, lebo nie je to dokumentárny seriál, ale je to príbeh. Áno, čiže nastaviť si tú komunikáciu tak, aby nám dovolili niektoré veci a niektoré veci nás pred nimi vystrihali alebo nám povedali, že by to bolo proti už tej licencii určitej autorskej. No, čiže v Podunajskom múzeu v Komárne sa práve vtedy aj bolo po výstave Slovania Avári, takže tam sme zamierili aj s Jožkom a sme vlastne sa snažili nasať také tie prvotné informácie a potom sme si dohodli tú spoluprácu, že vlastne reálne komentovanie nápadov na príbeh a tak. A ako to vlastne dlho trvá, kým sa niečo takéto, kým to vznikne ten scenár? Ako dlho vám to trvalo, kým ste to dali dokopy? Tak tá úvodná fáza toho námetu bola naozaj o tom naštudovaní si, ale vo výsledku sme ten námet spracovali za niekoľko mesiacov a potom vlastne už prišlo na tie jednotlivé scenáre a mali sme slobodu, keďže to ešte nebolo ani obsadené, ani to nemalo presný termín nakrúcania, takže vlastne sme zhruba ďalšieho pol roka venovali napísaniu tých prvých verzií. Ja viem, že tých prvých verzií, respektíve ten pôvodný scenár mal 16 častí, rátalo sa so 16, nakoniec sa to skresalo na 12, ak sa nemýlim. Áno. Áno. Bol to veľký boj, aby ste to nejak s tvorcami ostatnými zladili dokopy. Tak bolo nám ľúto určitých dejových motívov. Tých dôvodov na to skrátenie
bolo viac, tak vždy prevládnu tie produkčné, aby sa dala tá realizácia, aby bola únosná. Ale boli to aj vlastne v konečnom dôsledku. Niektoré škrty sa nám aj hodili, lebo sme si uvedomili, že pokojne ten príbeh naberie dynamiku. Ale zase napríklad to boli také pasáže, ktoré zase boli takým ponorom do niektorých postav, ktoré sme museli obetovať, ako keby nie tie postavy, ale nejaké časti, ako keby ich príbehu. Ale nemyslím si, že sme to ochudobnili, len sme museli byť taký ako ekonomický. Taký možno aj rýchlejší, dynamickejší. Áno, no tak treba mať, v televízii je tá scenaristika o tom, že treba mať k tomu textu vzťah taký flexibilnejší, že nie je to ako pri filme. Ako sa vám spolupracovalo s Vandou Hricovou, ktorá to vlastne má celé na svedomí ako producentka? Hej. Tak Vanda je človek, ktorý má neskutočnú energiu. Ona je naozaj ako schopná vybaviť, presadiť. Takže ona je v tom vlastne zároveň dobrá producentka, že dáva slobodu tvorcom tam, kde máme my tie kompetencie. Čiže vlastne skvelé to bolo v tom, že na nás nechala naozaj úpravu tých scenárov a mohli sme si vyargumentovať, čo a prečo by sme si tam proste dovolili ponechať a čo sme sa rozhodli napríklad aj my zmeniť. Takže s ňou sa podľa mňa robí skvele a naozaj sa vôbec ten projekt udial. Ja si myslím, že hlavne vďaka tomu, že si to zobrala do rúk. No, bude nielen seriál, ale bude aj kniha, to poviem otvorene. A tá kniha bude obsahovať tých všetkých tých 16 častí, nazvíme to, že to je taký ten komplexnejší príbeh, alebo tak, ako ste ho pôvodne zamýšľali. No, áno, vlastne sme mohli tým pádom využiť naspäť ten materiál, ktorý sme mali z tých 16 scenárov. Táto kniha, ktorá vyjde vo vydavateľstve IKAR, bude aj taká psychologicky. Ešte je tá možnosť vždy pri tej próze, keďže to je kniha, ktorá má 350 strán, tak tam sa dá napríklad vžiť do postavy, ktorá stratila pamäť, že bolo to treba napísať ako v románe, aha, že kapitola z pohľadu takéhoto človeka, čiže aj také určité psychologické momenty sa tam dajú zvýrazniť inak ako v seriáli, takže podľa mňa ľudia majú prečo po nej siahnuť. Určite. Dobre, treba si najprv vychutnať seriál a potom príde aj kniha Slovania. Ako sme hovorili, bude to už o pár dní. Ďakujem veľmi pekne. Ja už sa veľmi teším na Slovanov, áno, fixujem ten dátum. A my o chvíľu